Bola kedy, zaspomínajme si ešte, bola povinná vojenská dochádzka služba. A vy ste niečo takéto absolvovali? No jasne, ja som bol na vojne, bol som absolvent. Ste mali nejakú funkciu? Podočnícka škola, hej. No, takže bolo to akože, dostal som hodnosť desiatníka, no a potom som skončil a ešte som, to sú moji kamaráti, hej. No a ešte som potom domov, no. Ako si spomínate na tieto časy? Dobre. Bol som spokojný, bol som mladý, takže som to nebral dneska tak ako vtedy, hej, som to nebral ako dneska, hej. Že iná bola doma, hej, doba, boli to, socializmus bol, hej. No dneska je iná doba, hej, takže sa musíme tak správať, ako je. A táto doba nám vyhovuje, pretože je skutočne dobrá. Je dobrá, viete. A myslíte si, že by sa v dnešnej dobe ujala takáto povinná vojenská dochádzka, hlavne pre tých mladých mužov? Ja si myslím, že hej, bolo by menej drog, bolo by menej takých ľudí, ktorí sú závislí, a tam by ich proste naučili, že život je o niečom inom, ako sú drogy a nejaké tieto závislé tieto. No. Takže by im to aj pomohlo, keby si išli vyskúšať? No určite áno, jasne, určite áno, viete. No každý máme v živote svoje chyby, hej. Hej, niektorí, ako vidíte sama, ja som trošku napitý už, hej. Dobre, bol som robiť, mám trošku v sebe už, hej. Ale hovorím jednu vec, že radšej si vypijem, ako by som mal drogy brať, viete. Radšej pôjdem športovať a takisto aj svojho syna Patrika, hej. Takisto vedem k tomu, aby radšej športoval. Je to počítačový frajer, ale radšej tak ako druhý. Voľakedy bol bežnou súčasťou každého teda mladého muža povinná vojenská služba. Ako si na to spomínate a čo si myslíte, že či by sa mohlo niečo podobné zaviesť aj v súčasnosti? No ako si spomínam, tak tie začiatky boli ťažké, ale určite zážitky stadiaľ mám pekné a myslím si, že dneska by to mladým ľuďom veľmi, veľmi bolo treba, že by si troška uvedomili, že ten život je nie taký jednoduchý, ako si ho oni predstavujú. Čo si myslíte, mala by byť povinná vojenská dochádzka znovu zavedená do praxe? Ja mám autobus. No, skúste povedať rýchlo. Ale no môže, na nejaký rok by mohla byť pre chala. No. Tých mladých, nech sa naučí. Hej. No, nehnevajte sa, mama. Vola, kedy bola aj povinná tá vojenská služba, ako si na to spomínate a čo myslíte, mohlo by to byť aj dnes ešte zavedené? Mohlo. 100% mohlo by byť na jeden rok. To znamená, že 8 mesiacov tvrdá vojenčina, tako spartianská vojenčina, a potom už po tej spartianskej vojenčine by to chcelo trošku také povolenie, ale najlepšie bolo tak, ako za mojej éry Slováci aši a Ščiek zase na Čierne na Tisov. A po 8 mesiacoch, že sa dostane raz domov. Lebo to fakt z mladých ľudí robilo chlapov. Ak spraví, keď nespraví, tak potom basa používal. Takže a vy máte aké spomienky, nejaké vaše osobné z tej vojenčiny? Ako na to spomínate s odstupom času? Veľmi spomínam. A keď vidím týchto mladých, ako jednajú voči starším ľuďom, to správanie a hneď majstri vo všetkom. A som si tak pomyslím, tak ja keď som mal 18-19 rokov, išiel som na vojenčinu a prišiel som tam a teraz keď som musel udržiavať svoj štýl, starať sa o skrinku, o hento, o tanto, o Kanady, vstávať ráno skorej. V dnešnej dobe mladí ľudia, čo vidia len diskotéky, vidia len dievčence, kde, ktorú by, ako, čo ja viem, toto, hento. A povinnosť a zodpovednosť žiadna. Tak tá vojenčina predsa len asi dala viac tých vlastností, aj viac tomu človeku vtedy, aj o tej čistote, zodpovednosť. Dala, 100% dala. A potom ináč si to vedel aj ten mladý človek, keď z tej vojenčiny prišiel zadeliť, tak v mojej ére o tú robotu sa musel postarať, hej. Ak nerobil, zavreli ho, vybili ho riadne a robiť musel. V dnešnej dobe no je to, príde čas z diskotéky, láhne, vyspí sa, otec, staraj sa.
Takže je to o ničom. Ale tá vojenčina, spartianska, taká stredná výchova by mohla byť. A to by bolo veľmi dobre. Vedeli by si vážiť to určité postavenie a postavenie voči staršímu človeku. Nie hneď, ty si hento, ty si tanto, a čo ja som Rambo. To za mojej éry neexistovalo. Voľakedy bola povinná vojenská služba, určite ste to zažili aj vy. Martin je pod tankom, u tankistov. Uh-huh. Ako spomínate na túto dobu? Hej, to je ťažko hovoriť. Dobre bolo ináč. Keď sme išli na lyžovačku, tak som tam, skrátku sme robili cez buzerák, kde boli tanky, a tam mi pletivo chytilo lyžu do betónového sklopa, a tu mám znak ešte. Tak máte pamiatku na tú vojenskú. No. Ticho a 3,5 hodiny na operačke. A čo myslíte, keby sa to dnes zaviedlo, bolo by to treba tým mladým mužom? Takéto niečo? No ja neviem. To je ťažko povedať, viete. No lebo tí mladí si nevedia ani predstaviť, čo to bolo. No, to dneska sa strašne múdri, chytrí a pritom robia chyby veľké. Tak možno, že by im to aj prospelo. Ja by im prospelo, že ja neviem. Niečo tam dodajte, no. Vy ste si asi ešte zažili povinnú vojenčinu? No, ja som dostal modrú knižku. Dobre. A tak skúste nám... Išli by ste? Bol by som išiel, ale som nemohol, no. Jasné. Myslíte, ja neviem, aký je váš názor na to, že by sa mohlo niečo podobné zaviesť aj v súčasnosti pre tých mladých chlapov, mužov? Tak ja neviem, no. Nech si vyskúšajú. Tak na to neviem odpovedať. A lebo mnohí povedia, že nové títo mladí, veď oni ani nevedia, aké to bolo, ani nechce sa im robiť nič a že vojenčina by ich naučila, tak to zvyknú hovoriť. Čo si myslíte vy? Nemyslím si nič. Toto sa akým